Stalo sa už tradíciou, že v druhý deň veľkonočného trojdňa pripravuje naša farnosť krížovú cestu mestom. Tohto roku to už bolo 24. krát, čo sme si pripomenuli umučenie, ukrižovanie a smrť Ježiša Krista mimo Božieho chrámu. V nedeľu a piatok to sú počas pôstneho obdobia dní, kedy sa v našom meste dá zájsť do Božieho chrámu na krížovú cestu. Mimo kostola si posledné chvíle Spasiteľa pred ukrižovaním pripomíname len na Veľký piatok. Kristus pre nás z mŕtvych vstal, príď, Pane Ježišu. Uvažovať a hlbšie sa zamyslieť nad Ježišovou krížovou cestou prišlo tento rok približne 500 veriacich. Tí sa počas putovania a 14 zastavení mohli myšlienkami preniesť do Jeruzalema. Posledné chvíle Ježiša pred ukrižovaním sa končili na Golgote. Banovská krížová cesta, začínajúca na ulici Partizánska, sa skončila pred bránami Cintorína. Kresťanom ponúkla ešte silnejšie prežiť tajomstvo Božej lásky. Tretie zastavenie. Pán Ježiš padá prvý raz pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. To rok zvlášť som si mohla uvedomiť, že ako všetci, ktorí sme boli zúčastnení, sme sa mohli tak vzájomne doplňať a ozaj, tak som sa cítila akoby v nejakej rodine. Som si tak uvedomila, že máme za čo ďakovať, mám za čo sa modliť a aj ešte ľutovať. Pokora pred Ježišom Kristom, že sa za nás obetoval, za naše neduhy, na naše hriechy a chce nás vyzvať k tomu, aby sme sa napravili. Evanjelium opisuje krížovú cestu ako zradu, nespravodlivý proces a krutú smrť. Udalosť pred zhruba 2000 rokmi si cirkev najintenzívnejšie pripomína na Veľký piatok. Tento deň je pre veriacich naozaj veľkým. Nám poukazuje na jednu z najhlavnejších pravd kresťanstva, že Kristus zomrel za naše hriechy, aby ho Boh potom na tretí deň vzkriesil z mŕtvych, povolal k novému životu a k tomuto životu všetkých tých, ktorí sa rozhodnú Krista vo viere nasledovať. Veľký piatok je výnimočný aj z hľadiska liturgie. Cirkev tento jediný deň roka spolu ešte s Bielou sobotou a neslávi svätú omšu. V kostole sa stretávajú veriaci na slávenie obradov utrpenia a smrti Pána, aby rozjímajúc nad Božím slovom a vzdajúc úctu Kristovi ukrižovanému, vyjadrili svoju hlbokú vďačnosť za to tajomstvo nezištnej Božej lásky, ktorá sa prejavuje v ukrižovanom Kristovi. Najväčším kresťanským sviatkom je Veľkonočná nedeľa, počas ktorej si veriaci pripomínajú zmŕtvychvstanie Spasiteľa.